zajac, bol ako všetci rodáci rýchly bežec a neraz si kvôli tomu doberal starú korytnačku. Aká si pomalá. Vzdychol vždy, keď sa korytnačka vliekla okolo neho. Nečudoval by som sa, keby si bola najpomalšie zviera na svete. Ty si asi aj nevieš predstaviť, čo je to ponáhľať sa. Korytnačka odvetila. Myslím si, že keby som musela, vedela by som sa pohybovať celkom rýchlo. A vyzerala pritom celkom spokojne. Zajac sa rozosmial. Toto je dobré. Tak ty si to chceš rozdať v pretekoch a poraziť ma. Korytnačka chvíľu rozmýšľala a napokon povedala. Áno, pretekajme a porazím ťa. Preteky vzbudili medzi ostatnými veľký záujem. Všetky zvieratá sa v určený deň poschádzali, aby sa pozreli, ako líška odštartuje tieto zaujímavé preteky. Zajac nasadil na začiatku také tempo, že o chvíľu stratil všetkých z dohľadu. Čoskoro sa pred ním vynoril cieľ. Zrazu mu čosi prišlo na um a zastal. Počkám na korytnačku, kým sa ona chudera nedoplazie až sem a pred očami jej prebehnem cieľom. A tak si sadol pod strom a čoskoro aj zaspal. Stará korytnačka zatiaľ pomaly, ale húževnato kráčala vpred. Prešla popri strome a zajacovi a napokon dorazila do cieľa. Zajaca zobudili až ovácie, ktorými ostatné zvieratá vítali korytnačku.